VOV Life. Ahojte, som Gnomik a som Mak. Máte nejaké otázky? Čo je vašim životným cieľom? Chcel som byť Jamesom Bondom, ale potom som prišiel na to, že on kape v každej situácii, takže som sa rozhodol, že budem cestárom. Vidím, že máte biele zuby. Jakú používate zubnú pastu? Hovno susedu. Colgate. Colgate? Takže vy tu budete robiť reklamu pre Colgate? Nie, ja mám špeciálnu z myších mozočkov, viete? To je výborná pasta a funguje dobre na trávenie. Zabudol som sa spýtať, a ako sa vlastne voláte? Vravím, Terminátor Jago Bela prvý. Môžete sa spýtať na vaše povolanie? Jasné, ja som Mak. Môžem vám to predviesť, vyčarujem vám tlstého psa. Ale Mak nemá psa. Som prototyp. Vyrobili ma v ruskej KGB, ale... No tak sa ukážte. Po 15 minútach nudného mávania. Prineste mi ho. Svetelné efekty. Vidíte, Ste čarodejník. ale nie som varior, nevydržím. No. My pet. Vidíte, už aj sedí. Tak rýchlo som ho to naučil, že už aj sedí. Hej, Candy, poď sem. Nie, prepáčte, to není Candy, to je... Cody, trhaj. Môžem? No. Cody. Aféru na psa, ja mám iné práce. Čo? Kaša na to. Už to vypol. Prosím vás, vrátil si ho späť, kým sa nám tu nevysere. Ale ja neviem, kde bol. No dobre, skúsim to. Poď sem, Candy, no. Ja, že odkúzlite. Však idem na to. Ale je trochu ťažký, takže to potrvá. Haka, fala. Stojí mi fala, haja. Na. Svetelné efekty. Tarata. Páči režia. Kamo mám blinku? Preč. Preč? No. A jaké sú vaše záľuby? To viete, nakupovanie, klej, mail a také veci. Ale mám najradšej Chanel. A není to klot? Klod? Čo to je klod? Nepoznám. Čína. Jaká je vaša profesia? Počkej teraz. Ale viete, to je neskutočná vec, viete. To musíte zobrať lopatu. Takto nabrať a odhodiť. Ale nepovedali ste mi vašu profesiu. Cestár. Jaj. Viete, to musíte nabrať, odhodiť, potom asfalt. Režia, dajte to oblasť napreč. Ja som myslel, že postupím. Ďalší. Jaj! Konečne som sa vyšeral po 30 minútach chodník. Ale prežil som to. Jaká je vaša profesia? Moja profesia? No, pracujem ako smecár. Viete, chodím po ulicách a Veové profesie. malých gnomov naberám na lopaty. Háčem do ulica, vieš? Na smecára ste museli mať aj strednú školu? To koho ste sa pýtali? Vás. Jaj, pardon. No, museli ste mať aj vysokú, lebo to vás presne naučí, ako chytiť. To chytíte, raz som jednému otrhol hlavu. No, stredná škola v čarodejnicku, to poznáte Harry Potter. Jaj, takže na tú istú školu poznáte Harryho Sarača, posera teda, pardon. A vypadal prorotiku, aha. Vyžina, čo robíš? Potral si mi to tu. Teraz som sa chcel spýtať, jak sa vlastne voláte? Ja? Tak. Ja som len Johnny Piškota. Pridávajú ma do Activie, viete, Piškotovej. A, no, tak sa volá, vieš čo, volá, čo vy ste chceli vedieť, vy hajzli. Ešte vaše povolanie? Už sa vám predtavo. A prestaňte nám nadávať do hajzla. Dobre, tak, Hajzel máš doma. bol som kulturista Varior. Pozerajte na tie svaly. Pardon, to
mi nevyšlo. Triper. Ticho, Jakub. Takže pozerajte. Aj, pardon. Takže. Ježi, a zasekla sa mi ruka! Dobre, bude to v pohode. Dobre, paráda. Si okej? Takže... Vidíte tie svaly? Fakt, áno? Veríte mi? Ne. Nie. Vôbec. Tak si máchni. Ja som sa chcel spýtať, že či... Povedal, že si mám maknúť. Ja si maknúť. Au, neurobíš mi tu modrinu, ty debil. Ja som sa chcel spýtať, či sa s tými špajdlami aj najete. Vyhajsli. To už stačilo. Strážnik, zoberte si ho. Nie, ja som najlepší superstar, stále si neberte ma, prosím. Čo nám tu za makaron dneska vodia? Stretnutie po rok. Choď do tej facky potom. Ideš. No. Replay. Ak teraz som... Ja. To čo si spravil? To má byť Nemá ten pozdrav. meč. To ti vrátim. Som listový mák. Môj meč. Využijem príležitosť. Mrhanie listov. Nie. Potrebujem meč. Fireball. Menoj, horia mi nohy. Listov útok. Akcia. Pozeraj na tento meč. Jojaj, no prvé, tu som si odtiaľ nohu. Pomôžem ti, Roči? Áno. Akcia. Blink! Môžem? To. Som ja, opička. Som opička. Opička. Kde si? Ja ho nevidím. Blink! No. Kde je? Ups. Bojím sa, Míšok. A zrica. Blink! Akcia. Ježiš, Akcia. ten blink ma sere. Mám ťa, kamoš, mám ťa, už ťa ťahám. Chlapči, ja som tuto. Ja idem mať. Au, vlasy nie. Pozri, ja nevidím. Au. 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 To prepáč. Ty pohode. Neotravuj. Máš nespojenú osobnosť? Dobre, si pohode. Prepáč. Ja som nechcel. Hej. To hovno si mi ho nemusel dávať teda. Nebí ma. Nie. Time out. Opätová prestávka. Jo, paráda, bežíme. Nie, ja budem prvý. Hej, niekto nám spápal. Candy. Môj pet. Môj pet. Kde je môj pet? Pet, play. Kde je môj pet? Mám nápad. Nežera, počúvaj ma, dobre. Rozmýšľaj. Obedová prestávka skončila. Vyčarujem ho a zabijeme ho. Toto je neskutočné. Po 5 hodinách čarovania. Idiot, už ma to sere. Uj, keď prach. Tu ho máš. Daj pokoj. Do rúk. Nie, máš ho tu hotovo. Debil, tá som si ešte prší. Nie. Nie, blink, nie! Hry. Ten debil sa fakt odblinkol. Blinkovací pes, toho musím mať. Musíme len ho zautočiť. Tam, bež. Metri. Ty svinia, ja ti dám. Hej, Johnny Piškovca, kde si tu nechal zase okuliare? Počkaj, naposledy som sral. Tral? Naposledy som sral. Ježiš, nechaj tak. Tam je on, tam bež, tam. Došiel do dungu. Zabijeme ho. Dung 5:40. Koľko je hodín, chlapci? To ti poviem presne. Z mojich slnečných hodín v tieni zistujem, že 7-8. Čo jak utekol? Tu je vchod, našli sme ho. Poď, dáme to. Poď. Nebyl, ty si
Slepá ulica. Skúsime to naopak. Jau! Chvíli sa. Vidím ho! Mám ho na dosah. Poďte. Vidím ho! Jau! Pa- Potrebujeme Zbrojnosti v akcii. na ňo, Johnny. Doraz ho. Nemám zbraň! Po boji. Vyhrali sme. Čo je? Na. Chýbajú ti stále ruky? Ja som mi strátil! Si robíš prdel. Jedne, vypadli mu z toho platky! Ale radšej ich tu nechám. Prečo vyzerá to opavia? Tak si ju nastavím, chceš? Ježiš, máš debilné rukavy, ty paprčák škaredý. Táto je kratšia, ty si musel aký krivý. Chlapče, Ideme, poď. bolo to pekné dobrodružstvo, ale už musíme ísť. A to je koniec krásneho príbehu. Ty muzík! Účinkovali ako Mák, Terminátor Jogobela, Jakub Terkovič, ako Warrior, Johnny Piškotka, Erik Poništ. Ďalej režia, Lukáš Matušík, natáčali Lukáš Matušík. Koniec.